Čau čau, zdravím vás Delík a vítajte pri ďalšej časti Ops ceste pre Beacon a je tu so mňou Adam. Nazdar, nazdar. Juro. Čau čau. Martin. Čau. Luky. Čau, čau. A Matej. Čau. Tak a v dnešnej časti budeme mať zase rozdelené úlohy jak v minulej. A takže kto chce ísť do Nedru, nech sa prihlási. Ja. Počkej. OK, tak vy Idem traja, ja. alebo tak vy traja, choďte teda do toho Nedru zabíjať Witherbossov a Blazov. A Adam. No. Neviem, či sme ukazovali, máme nový portál, keby niečo. A Adam, čo chceš ísť robiť? Ja napríklad by som chcel ísť spraviť tento prístav, čo Martin začal. No, tak môžeme to dokončiť. Dobre, Ty tak čestky to- neodomkneš. Matej, chceš Poďte do nejaké Netheru. veci? Ja si vyrábam tu. OK, Kto bože, chcel ísť do toho Netheru, tak nech ide, ja už som tam. presne tak. A tiež, tí, čo neviete zase pri mne, tak si píšte, aby sme sa zase nepreklikovali. Matej, chceš nám pomôcť s týmto prístavom, alebo čo chceš robiť? Ja neviem, je to jedno. Tak, No, kamo, kúkaj, tak čo nám sme tu poď spravili. Poď sa pozrieť, čo som spravil, poď. Poď za mňu. Joldo. Ja? Joldo. Kde si? Toto je... Joldo, man. Napravo. Luky, prečo ti to? Aha, ja, Martin. Kúkaj na to. Aj. Prečo ma zabil ten škaredý ony? Hej, OK, ale tuto by sme to mohli začať. Potrebujem lopatu, To, takže čo tu je. idem si do... Toto, čo je, a kúkaj, poď sem. Ty vole, oni dajú po mne. Toto. Hovno, like, hovno. OK, Čo ste tak, spravili s Adam, igmenom na zapijajú? Adam, poď Neviem, one. či on sa po mne rozbehol, kúkam, Nechápete, či že sa si po mne máte rozbehol. písať? Aha, sorač. Adam, Ale poď, mutnite mi kraky. poď si Ha, pre co? lopaty. Bo však tu bola plná česká lopat. OK, je tu. A však ja mám lopatu. Dobre, tak poď. Matej, ja ti si zober lopatu, lebo je tam dosť. Mám. OK, kde by sme to... Asi tuto by sme to začali, alebo pod týmto mostom by sme to začali, Adam? Takto? Nie je jedno. Tak Takto? poď. No, takto by sme to nejako spravili. Takto vykop. Tam to Nie, poď. Nie, tuto daj hlinu, takto. A schody by tu trebalo, takže to potrebujeme ešte vykopať napríklad. A aj tam musí byť hlina, čo? Kurne, takto, Takto? kúkaj, tuto ešte je... Takto Haló, to necháme, Joldo, lebo to tak- bude na prd. Takto? Čo som spravil hento? A... No to zrovna ne, to si tam mohol zrovna nechať, ale dobre. Hej, správame to takto. Adam, choď prosím ťa vyrobiť schody, ktoré by sa hodili k hline a dali by sme ich sem. Aj. Matej, ty choď sprav nejaké čestky a napchaj tam lodičky Fú. a No, tiež spravaj zábradlie, prosím ťa. A toto by sme mohli dať, toto vykopať a mohli by sme tam dať drevo. Lukáš, ja mám šípy. mňa to Ešte svine si. naháňajú. OK. Drevo. Sorry, že som na toho zakecal, on utekal jak blbý. OK. Idem pre nejaké drevo. Ja idem pre drevo. Lodičky sú... Ja mám už 3, ale ešte idem vyrobiť, nie? No však choď do prístavu. Kurňa, to nemáme Tam sú. žiadne drevo? Poď sem. Adam, kde zmizlo všetko drevo? No. Ja neviem. A choď hen tam nakoniec. Ja Hen tam bože, nakoniec tak uvidíš. ja mám drevo tuto. Kurňa, Drevo. to tam nevidím. A tam No. otvor čestku. Tam choď dole, kde si? Tu. Sem poď, Matej. Hovorím ti tuto. Takto. Aha, ešte ten drevo. Za mňu to je Joldo, to není ja. Ja? Sorry. Ty kde si mi to, jaj? Ja som toť. A hen tam choď rovno, tam uvidíš takú čestku, stále choď rovno, doprava, trochu doprava choď, na ten prístav, na to Áno. molo. No a čestku otvor. No. Čaká, zober to. OK.
okej. Adam, urobíš ty schody? Áno. Tam urobiť to zábradlie asi? Aj. Asi Jeldo. taká technická otázka, že kde je Jeldo. ten hrad? Hrad je, vieš, ak vyjdeš z toho portálu, tak No. ten chalan, čo je tu s nami, ten Už ho Jozef, vidím. tak proste choď k nemu, ako k jeho portálu a to pokračuje ďalej a tam je ten hrad. Aj, dobrá. Adam, prosím ťa, poď sem s tým. Alebo však počkaj, ja si môžem vyrobiť schody. Ja mám na to aj Však drevo. ja idem vyrábať schody. Ale vieš, ja mám tu tmavé Ale- drevo. Nie je to to nechceme to tmavé. Aj, lebo ja som z toho už spravil ono. Aha, ja to nemám kde zobrať. Kúrne, mám plný inventár. Počkaj, skúsime tam niečo dať. Či sa to toto nehodí. Počkaj. Toto sa tam nehodí? Ty vole, vy si aj ten chat čítate, však do Riky vám to človek píše 10 krát. Poď, čítajte si to. Ježiš, kurňa. Toto nie? Ja neviem, nevyzerá to moc dobre. Prosím ťa, rozbiť Ja by som tam dal to. Ja by som tam dal brezové drevo. No aj to bude lepšie. Tak, choď to spraviť, ja to... Tam má dať one. To zábradlie. Zábradlie si zatiaľ nechaj, ja musím ísť vykraftiť sekeru, však nič nemám. A ja nemám sekeru, Matej, neviem, niekto kde ti sú sticky. píše. Nie, to je moje. Hej. Nemáte niekto sticky? Jeden stick? Ja mám dva. Tak mi hoď jeden. Kde si? Za čobu? Hej, asi No, Ale to je jelto. Počkej, dupu... to je Luky. Máťo, čo robíš? Matej, chod do nedru, ja budem hentým pomáhať, mi sa tam nechceliť. Tak Tu poďme, máš, máš luk a tu máš šípy. A to máš lode, Lukáš. No daj. Okej, tak. Ježiš, kde máme všetko železo? Kurňa. Dlho nebudem. A ešte toto. Nezabud. Lúči mi nedal. Dal som ti, tam je kúsek ďalej. Kde je ten hrad? Počkej, kálo si zoberiem. Máte nejaký? Dobre, dobrú. Koho? Áno. Jedenie. Tu máš. Máte pod za mňa. Jeldo. No. Tak čo potrebujete pomôcť? Počkať, ja... To... Kde zmizla sekera? Ja som ju vyhodil? Kaďal? Adam? No. Kde to je portál? Také veľké, Také veľké za čierne, domom. také. Za domom. Adam, máš ty brezové dreva? Už ich kopem. Maťo, daj TPA. Daj Už som TPA to a jeho našiel. meno. Jak sa voláš, Juri? Daj D a stlač tab. Ale to je dupuizra, nie, tam ešte, tam musí byť Zurisek. Ježiš, tak stlačí dvakrát tab, že? What the fuck, tu bol Enderman predo mňou. No, Môže byť, portál ja sa- som ho... I kámo, Ty vole, on tu behá jak splašený. Ja nemôžem ísť teraz na drevo. Však po Prečo? mne idú všetci mopovia. Choď, potrebujeme to. Kámo, on horí a uteká tu jak splašený. Lebo som ho zapálil. Idem ti pomôcť, počkaj. Mám ísť za tebu, Juri? Ja mám 2 HP. daj TPA. Ja? Nie. Jaj, ty poď za mnou. Idem. Počkaj. To je tak ťažké zobrať takto drevo. Mám... Ty, Juro, tak to si posral, Juro. Mal som 3 metre od vicerského letona a ty si mi prijal teda. Do prdele. Jeldo. No, Aha, poď sem. počkaj. Ukáž, jak to bude. Dobrý. Poď sem za mnou radšej. Počkaj, dokončím Kade sa to ide? Tady to? Zadiaľ to poď sem. No, kúkaj, tuto dať ešte jedny schody. Tak jak je tuto. Aj, A, aj. a takéto kamene mi daj ešte. Toď. Alebo Také kamene, kámo, také kamene. Jaké Tieto schody? schody, dva tieto schody na každú stranu. Len vieš čo, Štyri tieto vieš čo schody. potrebujeme, kámo? Hladký oný.
chceš? Potrebujeme hladký kameň a... Tak kámo, ten neviem, či máme. Adam, tuto... Kam to chceš? Tuto vedľa... Tak, To si dali počkaj, mám luk. A ešte jedný na to. Máte ľudí, luk. A ešte na to. Fakt. Ups. OK, ja potrebujem... Cobblestone... Like... Hej, máte niekto hladký kameň? Máte Ja stone? som dával Adamovi. Adam, máš stone? Počkaj, hneď ti poviem. Možno, že mám v čestke. Sa idem kúpiť. Neviem, nie som si Je istý. tu 16. Á, máš stack aj 16. A, dobre, máme dosť. Nemá niekto... Cihlový onikam. Ináč- Ja mám, tu máš, hej, Luky. Ináč, kamo, našli sme music disky. No. A vieš, čo sme ešte našli? Jeden? Liany. Toto Dva sme našli. potrebujem. Zelený a žltý. Jolda. Tu máš. What the fuck, jak sa robí? Počkaj, že by sa to robilo cez celé? Mám Wither Skeletona, Hej. číslo 2. Jak sa robí tí one, títo Ja. tehly? Kámo, tu je. Luky, No. títo cihly, čo máš v ruke, jak sa robia? Ja neviem. Ty si zomrel? No asi mám po veciach. Kámo, ja mám nejaký lag, lebo Počkaj. ja ich nemôžem Poď sem. spraviť. Choď tam, Martin, ja sa na teba portnem. Ale ja som, on ma zhodil, on bol za chrbtom, ja som ho nevidel. A kde boli tí videoskeletony? Počkaj, ja tam idem, príjmi mi to, Juri. Luky, hoď mi jednu túto tehlu. Hodil som si ju tam dole. A ja Viac nemám. už nemám. To máš brick. spawner. Ale počkaj. Ja som... Rýchlo OK, potrebujem, tak rýchlo ja neviem, potrebujem ja som sa tvoje veci. rekonektoval Accept. a skúsim to. Accept. Juri, ešte raz accept. What the fuck, ono mi nejdu spraviť si stone bricky. Vider skeleton za tebu. Ja sa na to môžem vyserať. Aha, Joldo, koľko ich potrebuješ? Tu máš Martin, ty spraviť. kam si išiel? 10, ja už som Jaj. spravil 16. Tu máš, ja mám, kúkaj koľko mám ja tých oných šutrov. Martin, ty kam No, si išiel poď. odtiaľ? Haló, Luky, No, počkaj, idem. poď za mňu. Boha. OK, Kam- tu máš, sprav to. Mne to kámo nejde. Tu máš, Joldo. Juro, si v Neteri? Počúvaj ma, si Áno. v Neteri? Áno. Príjmi to. A potrebujem meč, lebo Ale mám... ja mám- Vy ste sa odo mňa Lebo- portli, ja som tam mal všetky veci. Joldo, to je Stone Monster EGG. Ja som Čo? stratil komplet všetky To nemáš veci, klasický ja nemám stôl. žiadne veci, ale ja Aj viem, kde ja. sú Wittery. Ja som, To nie sú, to nie... Prečítaj si to. Juro, poď za mnou. tuto som Matej. padol, bacha. Ty kokos. A to odkiaľ máme Matej, taký Juro, poďte stone? za mnou. Ja neviem. Juro je tu, Matej, Ja ty aj poď tak, tiež tak sem. tvoj vyhodíme. Poďte za To mnou. odkiaľ je taký, Bacha. prosím ťa, to som ešte nepočul. Poďte, skáž, trávte sa. Píšte si. Dobre. Ja teraz potrebujem dirigovať chvíľu, no chodte, ideme. OK, píšte si. Toto je obyčajný stone. No. Jej, no z tohoto mi to už ide, like. Mám ho, OK, mám ho. my keď toto dokončíme, tak pôjdeme za vami. Nič. Poď za mňou. Hore bol jeden. On že Dobre, tak toto je a myslím, že toto by... A toto by som dal čestku. Kurde. Nie. Nepočuli sme. Dobre, mne zhoreli všetky veci. Ospravedlňujem sa. Joldo, mám stack aj 58 tých stone brickov. OK, počkaj, odomknem. Aj mne zhoreli veci, polka. Ne, komplet. Počkaj, chalani, doma krompač. Nemám. Ani ja. Dočkajte tu, ja idem domu. Dočkajte tu. Tak a potom. Tyšiš. Joldo, čo ešte potrebujeme? OK, ja si myslím, že ten prístav je hotový, počkaj.
Toto je akože prístav? OK, takto. Len tam nenastupuj. A toto by som ešte obložil týmito onými. Tým drevom. Žiadne nemáme. Luky, zožen... Áno, henie, tak poďme naťažiť toto drevo, Luky. Poď mi pomôcť. Počky. Počky. A vlastne na čo sú potrebné tie hlavy, ak môžem vedieť? Však včera, minule sme ti to hovorili, nie? No asi ťažko. Pre Ale bíka. hovorili. What the fuck? Kde je všetko z železo? Nemáme. Tu sme boli. Jaký inteligent sem postavil títo loďky? Jedna tam Ja neviem. nemusíš ich tam mať 20. Ja neviem. Luky, ja viem, že si to bol ty. Som jediný, čo má plný inventár lodiek. Ježiš. Toto je iné drevo. Like. Ahojte, idem sa odviesť. Nemá Záchod. Juro TPA. Poď to skúsiť. Asi? No, Či... Joldo, tu to moc nejde. čo? Tak sa rozbehni. Však sa rozbieham a nejak to nešlo. Ty si, Juro TPA ty si prídi. rozbil? Áno. Počkaj, Ty si vul... To kto tam... Boha. Ty, kámo, ešte raz to tam dáš. Ty hajzel, poď sem. Poď sem! Poď sem! Ty do mňa... Nie, ja som nechcel. Joldo, prepáč. Prepáč. Už nebudem, už Bodaj by si nebudem. zhnil v pekle. To čo sú za česky? Joldo, prepáč. Prázdne. Pomôž, ešte aj zombie po mne pôjde. Au, Nejak pomôž. tu vykopeme. počkaj, Boha, pozor. Adam, nemusel si tam zazdať. Creeper. Joldo, jau. Je, to je... Ty si retardovaný. Joldo. Nie, Áno. ja som nechcel. Ináč máme to tu pekné farebné, ty kokos. Na každom kúsuku je iný odtieň dreva. Adam, nič to, ja tam budem dosať za to drevo. Máte, ak sa ti dá pod zámne. To som hore. Tam mám litera. Dobre, ja prebehnem to dielto. OK, ja musím ísť ešte pre to drevo. Idem pre... Moja torča. Krista musí pršať. Áno. Jaj. OK, mám to. Pozor, neskač do tej lávy. Ježiš, neskač do tej lávy. Však to není voda. To je láva. Ježiš, Ježiš, malé si uradky. retardovaný. Blbec. Oha. Ujú. Joldo, sranda musí byť. No, teda ja boha dopučujem. Ty, boha doma. To bol Adam z hora. Ale Pozor. prd. Si ho ty určite naviedol. Spát. Chlapci, vám dneska riadne kape. Že to ty zrovna hovoríš? Boha ty. Hasi, daj mu kick, Áno. tak už mi leze na nervy. Už sa stalo. On má kiko. No lebo si retard, kámo. Pokračujeme v činnosti.
Kámo, raz mi to tu dáš, tak zabanujem, hej. Polož to tam raz. No Ty čo? smieš na vlastnej retardácii. On je retardovaný. No poď. Podívej, No poď. Nie, neru. Počkaj, koľko si mi ubral? Jedno. Koľko ti uberiem ja? jedno. Nevadí. Podívejte sa to debila. Jež, ja tu mám kýblik z vodu. OK, tak ja to vylijem. Ja som tu, počkaj. Maťo, kde sa nachádzaš? Tu. No, keď myší To mňa. Boga. Ale, onoho, to je len kartop a... Tak, teraz ja ti to mám prijať, alebo ty mne? Jelda, pomôžem ti s niečím? Nie, ty mi ani nepomáhaj. Maťo, príjmi to. Počkať, OK. Ty Svinia, poď sem. Poď sem. Poďte s dverami. Tie Martinové blbé dvere. To sú Martinové dvere. Juri, mám ísť aj ja, alebo to mám počkať? Maťo, daj nám na to Kurňa, ale Rusaldo. kde si zmizol? Ty si šiel home, ty... Juraj, prosím ťa, príjmi mi teleport. Nie, Lukáš, vypadni, ja potrebujem to znať. OK, Luky. Martin, Euro. Počkaj, ne. Už som na GTAčku. Kedy si tam nebol? a ešte, našiel som hríby tie, čo sa používajú do lektvárov. Pedon som napísal namiesto pardon. OK, Luky, môžeš sa pripraviť. Juro, také červené? Aj, ja neviem, čo... Aj to je nedervár, to zober, kámo. Však našiel som ich iba 9. Ale Ale počúvajte, kto tam dal ty lekna? máte piesok Adam. duši? Nemáme piesok. Haló. Čo chceš? Idem si pre piesok duši. Jaký duší? Ale- Ty, Ja to v češtine si pamätám. Na to keď myslíš vstupneš, tak Soulsend? oné, že? ty myslíš to ťa spomalí. Soulsend? Máte niekto pošťať krompáč? Ja ho potrebujem, nemám, sorry. Nie, ďakujem, Jelda, ale potrebujem niekoho, Jelda? To je jedno. Kier inteligentné vie používať páčky. Dupi, daj aspoň mi pošťať krompáč. Dupidas? Ja neviem, čo si zač. Ja nemám krompa. Juro, každého oslovu Posledný som nejako ti inak. dal. Ticho, Jelda, Hilda, Šilda, Pilda. Juraj, tu máš. Dobre, Zurísek. Dákovala teta Ujovi. Dákolaja, Ido teta. Poď sem, Taký Dupi. je taký. Nie. Ja potrebujem natažiť len pár kuskov piesku duši a ja idem zasadiť hríby. Duší, čo ti no. Počkaj, To máte v češtine? Vy ste aký práve. Nie, ja si to po česky pamätám, ty. Hincincin. Ešte ti aj elixíriu varím, keď chceš. To si môžem spraviť aj sám. Kde ho nájdem? Nenájdeš. Ďakujem. Kámo, niekomu tu Meč, furt no. bzučí Facebook. Soráč. Daj si kolať. Mám OK, takže tento prístav, ktorý ani jak prístav nevyzerá, ale je to prístav, by mal byť hotový. Piesok duši deje. Jelda, to myslíš vážne, že to je prístav? Však ti hovorím, že to tak je. Počkaj. Čože? Juri, môžem ísť domu, že? Nie. Ja neviem, to si. Ja som stále, oné. Na ktorý? No. Ty, Ja hľadám ten piesok. Môžem ísť, či? Au! Jasné. Vedľa. Čo? Adam, prosím ťa, Zabijem. zabi ho za mňa. Hovorím, že môžeš ísť, čo si hluchý, alebo
Tupý. On sa portol domov. Svietil. Je malinký. Matej, stoj! Matej, No, ahoj. Poď za mnou. ty si Matej. pacient. Matej, stoj. Ahoj. Kámo, zabitý oných. Zmrdol. Hej, ja nemám held, oni ma asi zabijú, Matej. Tak ti treba, umláť ho lopatou. Fú, pol srdiečka mi ostalo. Fú, Ja som ich zabil. Vynikajúco, ja som nemal held. a ja demáš... Jaj, tu si. Ahoj Adam. Čau, Adam. Jaký dobrý, ahoj Adam. Vypne ten dážď, kurňa. Matej, No, hovoríš, že zajtra ideme spolu do školy? ty ak chceš. Dobre. Ježiš, vy tu riešite školu. Vypol som ten dážď, kurňa, lebo ma to znervozňuje. O koľko je, Maťo? Neviem, to je jednotý pakos prostý. Ale tu máme zakázané sa urážať a ty kokso. Ježiš, zabíjal by som to. Čo si bereš, Maťo, do školy? Neviem, nič. Telefón a cigaret. Dobre, Matej. Ja len telefón a slovníček. A možno ani to nie. Dobre, Matej, budeme sa robiť, že sme to nepočuli. Ježiš, už ma rozčuluješ, na to máš. Matej, pekne mi teleport. Už nemám jak, Adam ma zabil. Okej. Správne. Kurňa, počkaj, jak som to mal otočené teraz? Matej, zle ideš. Tuto To je sa opačne. otoč. Otoč sa? No, tu som ja, aha. Pozri, koľko ti uberiem, počkaj. Ty pako... Stoj, 4, Pozor, 4, 4, okrem toho Spidera to boli 4. Hej, jak sa to... Pred chvíľou som to tak malo otočené. Vidíš tento portál, tuto? Kde si Už nie. išiel? Kurňa. Tu som, Som sa tak malo otočené. musíš ma vidieť. No, poď sem ku mne. Takto No. sa pozri hen tam a vidíš tam portál, nevidíš? Aha, Aj vidím. No tak chod k nemu, tam máme dom. Vedľa. Majú moje veci? taková... Ježiš. Mám tvoje veci, Matej. Ježiš, help me, á. Čurák, villager. Ježiš, to čo tu je za národ? Opa, sorač, bro. Matej, poď tepeľ na mňa. Konečne. Počkaj, utekám Adamovi. Ja mám tvoje veci. No, jak sa voláš? Máš to včiť. Nejaký dub street. Dupy, dupuj hra? Kámo, to čo si dal za mego? Skin. Aj. Vy nemáte originál Minecraft? Ty gmare. Tu máš toto. Taková Ja som našiel piesok duší. Juhu. Však ten nájdeš za chvíľu, kámo. Soul Sand. No, Medzi reči. však som ti to hovoril. Dobre, idem rozmnožovať hríbiky. No Matej, teraz poď na spawn. Maťo, spawn. No, To Jak máš túto lávu? To tu kope. No. toto. keď pôjdeš takto doľava a tak nájdeš ten portál. A hned už vidíš ten portál. Dobre, díky. Čo, týchto zombíkov si tu poriešim. Vynikajúco, XP mne. Lukáš. No, Jak sa označuje home? Počkaj, ja som to zabudol. Lomeno set home. Kurňa. Díky. Maťo, zajtra teda o 7:20, či počkaj, 8:20 pri zdravotkom? No, ok. Dobre. Dobre, ja končím, pani. Čaute. Serus. Čau. What the fuck? No, dobre. Asi? Toto myslím, že už mám. Aj toto je... To ani... Ja mám tak plný inventár, že ja nič nemôžem zobrať.
Poďme spať, A ty- poďte všetci sa vyspať a tí čo nie ste pri dome, dajte AFK. Hej, ja nemám posteľ ešte. Tak však máme tu dosť posteli. Ja mám túto na kraji, to mi neberte. Ty, Sú zamknuté. čo, postele sú zamknuté? To som ešte nepočul. Tak skúsim ju odotknúť. Že tak, no, OK, no ja spím, dajte AFK. Adam, lahni si. OK, Adam je pri posteliach a ja AFK. Vynikajúce už ráno. Je ráno. To sme tu dlho nemali. Dík more, nemá. Dík more, čo to tu robíte? Všetci omoži. Počkať. Jak prilákam ovečky? Hej, so Zožením synom. baránka. Ne, poď sem, Martin, poď na to vaše pole, dobre? Ovečky prilákaš, Kúkaj. vieš ako... Čiže máš lopat, no jak... OK. No, kúkaj. A toto kedy mu ukážeš, tak oni pôjdu za tebu, keď to uvidia. Čo, Dobre. si? Zasad to prosím ťa, na. Či víc? Si ešte zoberám. Berem z konia. Máte poď k prístavu. OK. No. Kurňa si musím vyhľadať kúne. Poď na túto stranu. Rýchle. Lukáš, máš nejaké jedlo? No, Díky. Kámo, to koľko má... čo ti mi zadám? Hej, dojde som ňu do nedru. My robíme nelegálne veci. Koľko ste doniesli Už som hlav? tam bol. Koľko ste doniesli hlav? Mali sme troch Čo? Oných. Troch, no, ale nie jedna hlava. No,